možno odlišná som tým, že tu u nás na Slovensku sa až tak veľmi zanovito, alebo ako sa to nazýva, tvrdohlavo venujem portrétnej malbe. Je to až posadnutosť, je to na hranici medzi vášňou a posadnutosťou venovať sa výlučne téme portrétnej malby. Ale vždy hľadám spôsob, ako zobraziť ľudskú tvár, ako ju zobraziť, aby sme sa dozvedeli niečo o tom vnútornom svete portrétovaného a ako byť aktuálnou. A napriek tomu všetkému ja pracujem s tou olejomalbou, ktorá je stará stovky rokov. A napriek tomu ten výsledný malovaný obraz je niečím pútavý, inšpiratívny, niečím pozoruhodný.